Zdravím všetkých, to má zresta. A tam vás u nového chest opening. Ne, toto je chest opening a vianočné video. Máme clan 6 level 9. Vianočné video k Electrovizard Challenge. Samozrejme, toto je môj deck. Toto, to je on. Ja viem, je dosť náhovno, ale iný ma nenapadol. Potom samozrejme, keď si im prehrám, tak si dám iný. No samozrejme, tady máme veľký chest opening. V shope nemáme nič. Tady je môj normálny classic deck a ideme otvárať. Otvoríme free chestku, tu najlepšiu z najlepších. Veľké hovno je tam. Tu je to najhoršie z najhorších. Aj to tam je. Aj tu je to najhoršie z najhorších. Aj tu je to najhoršie z najhorších. A bol taká legendárka, nie? Nie. No, FVC Roman. CC točím, napíšeme. CC točím. Tak, odpíšu. Nie. Mum. No, výborne. Môj friendoch. Petráček je online. No, neviem, či sa tam dá lognúť za tých 5 gemov. A samozrejme, keď vyhráte 12 vinov, tak vyhráte Electrovizarda. Predtým, ako vyjde. Tu si s ním robíte deck a určite dostanete 1400 goldov, čo dostanete. Určite dostanete 20 kariet. No, nikto neodpisuje. A kašleme na to, ideme na tento deck challenge. Ne, to je blind deck challenge vlastne. Ne, nechcem hrať. Ne, ježiš. A teraz ma to dá rýchlo do tej rýchlej hry, ne? No, rýchlo, no. Electrovizard challenge, bla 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 bla. Máme Gianta. Ideme Sparky deck, neviem, jak sa s ním hrá, lebo ho nemám. Ale pošleme Sparky. Ale za ňu potom to Electrovizarda. Aha, skôr má ešte... Tak čo, ja ťa serem. Tu máš na, zažer sa. No, toto by som si veľmi rád naklonoval. Klon, výborne. Dlok. Bum. Bum. Bum, výborne. Poď, aspoň jedenkrát. Je to tam. Keď si toto buchne aspoň jedenkrát, tak máme vyhraté. On nám to zapol. Náš. Ale vidíte, jak vím dobre hrať s legendárkami. Lumberjack nemá šancu. Na Inferno Dragona mám Skeleton Army. No, rýchlo. No, vidíte, nemá proste šancu. Nemá šancu. Buď on je noob, alebo ja som taký dobrý. Neviem. Ešte Electrovizard pod rageom. Fúha. Pekne. Chudák. Nechcel by som ísť proti mne. Samozrejme sa mu dáme Graveyard, aby mu nebolo ľúto. Sa dáme Lock. Boom. Boom. Vidíte, ako viem dobre hrať s legendárkami? Ako výborne viem hrať s legendárkami? Sú takí núbaci. Aha, tak neviem. OK, berem späť. Electrovizard, zachrán to, prosím. Prosím, Electrovizard, prosím. Dobre, zachránil to. Dáme Sparky. Skeleton Army odtalto. Army vpred. Je to tam. Klon. Výborne. Bum, 2 Electrovizardi. Nemáš šancu, týpek. Bum. Je to tam. Vidíte, aký som dobrý? S vlastným deckom? A to tam nemám ani full legendary. Wow, jaký som dobrý. Ja sa čudujem sám sebe, že som taký vynikajúci hráč. No, niekto pozrel CC. Wow. Fakt. Good. Vidíte, ja to možno vyhrám s vlastným deckom. Samozrejme, niekto ma porazí. To je jasné. Electrovizard Challenge. Good luck. Hanks. Nikdy som nikomu nepoprial. No, poprial som veľa ľuďom good luck, ale v challengeoch nikdy. V challengeoch nerad popriavam good luck, lebo oni potom moc veria a myslia si, že sú moc dobrí. Proti Sparky decku nemá šancu, keď s ním hrám ja. Ja viem, že on má teraz veľkú šancu. Poď, ja to musím volať ako klon. Poď, výborne. Toto som potreboval. Toto som nepotreboval. Výborne, ale aspoň 2 gianti tam útočia. No, aspoň nejaký damage. Ne, no poď Giant.
Musíš dať väčší damage ako on. Výborne, výborne. Ten lepšie to ani byť nemohlo. Čo som, nejaký tupák, však to asi mŕtvy, ne? No, nemá šancu, No, je to tak, ako som si myslel, je to proste Zap Wizard. Proste má také schopnosti, jak Zap. Vidíte proste, ako ich dávam? On si hitol iba na hentej tavérke. Počkaj, dáme Gianta. A potom dáme Graveyard, to dáme pohrebisko. Tak, a pohrebisko, poď, 3, 4. Ne, Rip Tower. Boom. OK, trošku som ich nahitol. Samozrejme, on má šancu. No, má šancu. Má lepšiu šancu ako ja, samozrejme. Ale my sme frajeri, my vyhráme Elektrovizarda. Hej, keď ja vyhrám to Elektrovizarda, ja normálne skapem. Ja som nikdy nevyhral nič. Nikdy nič. A asi ani nevyhrajem nikdy nič. Jedine je, že by som... Ne, zistú X-Bowku preč. Niko to nezaujíma, že máš X-Bow. Niko. Poď, Lumberjack. Clonis. Za chvíľku som potom vo Frozen Peaku. Som vám hovoril. Poďte 2 Lumberjack. Výborne. 2 Rages. No. Kto by sa proti tomuto ubránil? Ja viem, že nikto. Budem k vám úprimne. Nikto by sa tomuto neubránil. Lumberjack, poď. Lumberjack. Bum. Poď Lumberjack versus Lumberjack. Vyhrá Lumberjack. Klon. Ne, oni sú pod rageom. Ja to mám zase naklonované. Elektrovizard. Nemá šancu, chlapec. A keď áno, tak ja som potom tupák. Čo aj som, ale nehambím sa za to. Možno. Skoro som ho dal. Skoro. To isté by ma Jaka porobiť. Tu máš Lumberjack. Ne, ja som nechcel Graveyard. X-Bow si dávaš na obranu, čo? Dobre, výborne som trafil ten Graveyard, ani neviem prečo, ale dobre som ho trafil. Ne, Rip moja Tower. Ne, na ne Rip. On teraz bude chcieť čo najviac z týchto tropok, aby som zomrel. Ne, otoč sa, výborne, Graveyard. Poď, ja tam naklonujem pár skeletonov. Poď. On teraz bude na schvál míňať tropky, viete čo? Ja to tam, vyhrali sme druhýkrát s našim dekom, dámy a páni, vianočné video, darí sa mi, ja som celý šťastný, Bill Played. No, ďakujem, smejem sa ti, ja som vyhral. 2 viny, wow, s mojím dekom, vidíte, výborne, hej, toľko goldov, wow. Fakt, ja som prekvapený, že ja vyhrávam. Toto už asi nevyhrám, no. Lebo nemám nič na začatie útoku. Dáme sem Sparky, ako minule. Odkašleme si. Nedáme ho. Sem dáme Graveyard. Nedáme. Aha. Skeleton. Pardon. Skeleton, Electric. Aspoň si mám na čom založiť útok, viete čo? Log. Poď, presne, pekne 2 logy sme hodili. Je po princeske. Bum. Tak, výborne. Ide prvý ten lepší. Bum. No, mohol si aj ten druhý vystreliť. Nevadí. Nám to nevadí. Neví o našom Graveyarde. Náš Graveyard. Bum. Skeletony. Dáme sem Skeleton Army. Pardon, že tady soplím, ale fakt ťažko sa mi hrá. No, poďte, Skeleton Army. Výborne, Rip jeho Tower. Výborne. To lepšie som ešte nevidel, lepšie. Dobre, má síce nejaký splash damage, ale nám to nevadí, jeho splash damage. No je to samozrejme to Kriplock. No poď, pod rageom. Ježiš, akí kripláci sú tu. V týchto challengeoch. Nechápem to. Vidíte, ako sa mi darí, keď mám proste legendárky? Prečo toto minera, čo bol dole, Nie, nechoď po minerovi. Miner is no good. Ne, Rip Tower. Poďte, skeletoni. No, zabite tú princesku, poďme všetci do Betlema. Dúdlaj, dá. No.
Pardon, musím to tahať do seba. Wow, koľko skeletonov, to je keď bola kedy skeletonármi proste mala, viete, tých veľa tropok proste. Pod toto, dáme tam toto, elektrík. Nie. Prečo ideš po ňom, alebo ťa naklonujem, tak. Budete dvaja. Aha, tak nič no. Ale aspoň, že vyhrávame. Loka si najde po hore, že? Bum, nie, obránte to, ne, skeletonármi. Je to tam, Sparky nás zachránilo. Dámy a páni, Sparky. Ja som na ňo aj zabudol. Ja som proste iba tak poslal Sparky a ja chcel som za ňo dať niečo, ale ja som zabudol. Fakt. 3 viny. Už len 9 vinov. To dáme, ideme proti samým Turkom asi, pravdepodobne. Hop, Sparky, Lumberjack, teraz, výborne, aj keď vím, že nemám nič na obranu, ale to mi nevadí. No, zabijte Lumberjacka, ne, tak nič, no, som myslel, že to aspoň veľako dám, nie, nemôže nám dať dole taverku nejaký Hox prost, dobre, dal nám dole taverku Hox prostý, dáme klon, čo tam dá, Mimion Hordu, okej. Ja som počítal, sem nám elektrovizár to dá, keď bude mať podporu týchto taverek. Bum. Tak nedá, dobre, nedá to, dobre, pardon. Hrám s ním tretíkrát v živote a nikdy som nešel proti Mimion Horde. OK, Sparky sa ani raz nehytlo. Dáme Gianta a potom dáme ten Graveyard. Ideme odtáľto Gianta. Odtáľto Graveyard. No poď, prvý skeleton, výborne. Nemajú šancu, hodíme tam log. No poď, nič, výborne. Vidíte, takto sa dáva dole princ proste, nemá šancu. Vidíte, Giant si útočí proste, a keby je tam sám proste, aj keď je tam sám. Keby má nejakú podporu Lumberjacks, alebo niečo, tak to dá. No poď, to je Fire Spirity. Sem máme skeletona. Lumberjack si to tam nahitoval, pekné. No hráme obidve taverky. Aha, len to má tiež nahitované. OK, čo spravíme? Sem elektro. Aha, ale tam ide další. Rip Tower, lebo nemáme... Aha, to nedá, on má veľký damage. Ja som nevedel, že má taký veľký damage, nie. OK, ideme sem Giant. Sem log. Boom, výborne. Je vidieť, že nemá žiadne legendárky, že? No, neviem si mi poradne útočiť už. Skeletonár mož. Ne. Zabij toho princa z prostého. Ne, on má šipy. To je to najhoršie, čo môže byť. Nie, ja to neubránim. Ne, ja neviem, čo mám robiť. Zasmejeme sa. Sparky strel. Ne. Prvý na len good game, ja som mu zasmejem. Ja som bol lepší. No, ale sme ani taver. Nevadí, možno sa tam dá rejoinúť za 5 gemov. Možno, čo sa určite nedá. Tak toto bude posledný tento útok. Počkaj, dáme odtiaľto Lumber. Tak. Klonespol. Poď, výborne, naklonované. Čupka. Poď, ale 2 Lumberjackovia. Dvaja, poďte. Pekné. OK. Ja som šťastný. Ne, čo mi zase chodí? Ne, zase nejaké hovadiny mi tu budú chodiť, že? Dáme log, aby si nezačínali do našich tropok. OK, neviem, čo mám robiť, fakt nevím, som sprostý. Clash of Clans mi došlo. OK, toto bude dlhšie video, prihlasím sa vám, keď budem vyhrávať. No, tak sme prehrali, som povedal, že sa vrátime, keď budeme vyhrávať, ale nevadí. No, prehral som, no, druhýkrát po sebe. Ale to fakt, typek, som nemal šancu. No tak ďakujem, že ste si pozreli toto video a určite poprosím vás, dajte like. Čaute.